Samotná aplikácia na tvár by už teda mala byť tá najjednoduchšia časť, takže si to ideme vyskúšať. V prvom rade treba pleť dôkladne vyčistiť. Takže poďme na to. Každý si vezme svoj prípravok, ktorý bežne používa na čistenie pleti a vyčistí pleť. No. Prírodný kolagén by sa mal používať každé ráno a každý večer, teda po vyčistení pleti. Každý si ho nanesie na svoje problematické partie. Flaštička je naozaj veľmi malinká, ale vraj teda naozaj stačí jedna kvapka, tak uvidíme, že či to stačiť bude. Vyskúšame to. Jedna kvapka. No, stále rozletieram, ešte mi to tu aj tečie, takže naozaj to úplne stačí. No, môžem teda aj tam, kde momentálne ani netreba, ale myslím, že je toho naozaj dosť. Takže žiadny problém. Pekne sa to rozotiera, nemá to žiadny zápach a pleť je automaticky hebkejšia, hydratovanejšia a vôbec nemám pocit naniesť si teraz krém po čistení pleti a potom to kolagéne, ale kto má sušiu pokožku, samozrejme, kľudne, určite sa nič nestane, žiadny problém, môže si naniesť krém, ale momentálne ja mám pocit, že je to presne akurát, aj bez toho krému a uvidíme teda, koľko nám flaštička vydrží a ako bude pokračovať stav pleti. Ahojte.